Základom fungujúceho organizmu je dostatočný krvný obeh. A tým nemáme na mysli len pokojový stav alebo spánok, keď stačí nízky krvný obeh, ale aj situácie ako je chôdza, námaha či šport, pri ktorých je potrebné, aby telo dokázalo krvný obeh zvýšiť napríklad až 5-násobne. Toto je úloha zdravého srdca. Srdce je hlavná pumpa krvi. Je to špeciálne upletený sval so 4 dutinami, ktoré musia mať dokonalú súhru v čase, aby srdce svojimi sťahmi dokázalo zabezpečiť túto 5-násobnú potrebu. Tomuto presnému načasovaniu hovoríme zdravý rytmus. Srdce má hlavný časovač, tzv. Sinusový uzol. Tento metronóm tiká neustále. Keď spíme, tiká pomaly. Keď športujeme, rýchlo, napríklad 150 úderov za minútu. Signál z tohto uzlíka sa potom prenáša cez perfektne navrhnutú sieť elektrických vlákien cez celé srdce, aby dorazil do každej dutiny v správnom čase, čím zabezpečuje dokonalú funkciu a súhru pumpy. Každé oneskorenie alebo predčasný signál zhoršuje činnosť srdca. Chyby v tomto načasovaní nazývame arytmie. Moderná arytmológia dokáže tieto poruchy riešiť na pokročilej úrovni podľa potreby v rôznych častiach srdca. Často je potrebné implantovať špeciálne zariadenie, kardiostimulátor. Je to malé elektronické zariadenie, ktoré cez tzv. Elektródy zavedené do srdca vysiela elektrické impulzy do presných miest v srdci a tým pomáha zabezpečiť spomínanú súhru dutín v čase. Výkon samotnej implantácie sa u nás v Cinre deje na katetrizačných sálach pod ultrazvukovou a skiaskopickou kontrolou, čím minimalizujeme riziko komplikácií. Obvyklé miesto implantácie je v oblasti pod ľavou kľúčnou kosťou, výkon prebieha v lokálnej anestézii a trvá zhruba 1 hodinu. Nasledujúci deň po výkone lekár skontroluje parametre prístroja a pacient je prepustený. Návrat do bežného života je možný prakticky hneď, do práce zhruba po 1 týždni. Najjednoduchšou poruchou, keď je potrebná implantácia, je situácia, keď sa pokazí metronóm srdca, teda sinusový uzol. Tento stav nazývame syndrom chorého sinusu. Uzol sa môže buď občas na pár sekúnd zastaviť, alebo pracovať celkovo spomalene. Vtedy implantujeme kardiostimulátor tak, že jeho elektródu umiestnime do tesnej blízkosti poškodeného uzlíka. Ak zariadenie zachytí nečinnosť uzlíka, okamžite jeho činnosť nahradí. Iným prípadom je porušenie vedenia signálu zo sinusového uzla do srdcových komôr. Tento stav nazývame atrioventrikulárny blok. V tomto prípade je potrebné do srdca umiestniť elektródy 2. Jednu blízko sinusového uzla a druhú pod miestom prerušenia vedenia signálu. Ideálne v rámci prirodzeného rozvodného systému srdca. Tento koncept, kedy sa elektródy umiestňujú čo najbližšie k miestu problému, respektíve priamo do vnútorných rozvodov srdca, je v praxi relatívne novinka. Naše pracovisko patrí medzi centrá, ktoré túto metódu rutínne vykonávajú. Najkomplikovanejšou situáciou je, keď sa ľavá časť srdca oneskoruje oproti pravej, čo spôsobuje pacientovi ťažkosti. Vtedy do srdca umiestňujeme elektródy 3. Tretia elektróda sa zavádza cez sútok žilového systému srdca na povrch ľavej komory pomocou špeciálneho inštrumentária. Ide o najnáročnejší typ výkonu. Nazýva sa CRT, Cardiac Resynchronization Therapy. Okrem kardiostimulátorov implantujeme pacientom aj tzv. Cardioverter defibrilátory, ICD. Laik by si mohol všimnúť, že tieto zariadenia vyzerajú podobne ako kardiostimulátory, avšak sú o čosi väčšie. Je to preto, lebo defibrilátor sa v prípade náhlej život ohrozujúcej arytmie dokáže nabiť na 800 V a podať výboj, podobne ako žehličkami vo filmoch. Tieto zariadenia sú určené pre úzku skupinu ľudí, ktorí sú ohrození tzv. Náhlou srdcovou smrťou. Jedná sa hlavne o pacientov s prekonaným ťažkým infarktom myokardu a pacientov s vrodenou poruchou bunkových elektrických kanálov. O týchto poruchách si môžeme povedať v nasledujúcom videu.